Netráp sa. Hej. Poď, poď! No, a išla by si, keby ona... Poď! Ja aj tak nie, tak nebudeme špekulovať, No, dobre, čau. Na základničnú sekundná sa nám pripravila Luži Louča. Za nimi potom pôjdu Luži Siare. Základničnú sekundná Louča, za nimi Siare. Číslo 2, Luži Veľké Pole sa pripravia. Luži Veľké Pole a za nimi sa pripraví Podhorie. Ja som prvú, čo som zobrala, chceli ste vodu dostali som aj. Pekný. Ja už som myslím, že to je svoje nárobiť. Ja som nezapol skoro. A zápekne mi je to Ja som napríklad...